Dozvedeli sme sa od vašich zverenkyň, že vraj ste výborná trenerka, ale že vraj občas hulákate, je to pravda? No, tak jenom občas. Koľko rokov sa venujete trenerstvu? Pretože vyzeráte, že ste možno práve čerstvo dostali občiansky preukaz, tak aká je pravda? No, ja som vlastne v červnu skončila si svoju ako závodní kariérou a trénujú od srpna holčičky, takže moc dlho ne. Takže je to v podstate ako keby sa bol tenkrát poprvé. Áno, presne tak. Je výhodou trenérky, pokiaľ je buď ešte stále aktívna, alebo možno bývala aktívna, takisto gymnastka, vie iným spôsobom s deťmi pracovať, vie im ináč poradiť, ako keby ste boli len teoretička? Ja si myslím, že určite áno, pretože môžu holkám předat ty skúsenosti, jak sa budú cítiť, jak to v té hale bude vypadat. Rozumím im, vím, že to bolí, vím, co bolelo, vím, jak se cíti, dokážu je líp pochopit, si myslím, a vím, jak na to, že to není jenom tak to hoď a nějak to chytni, ale já vím, jak tu nohu dát, jak tu ruku dát, aby to mohli zvládnout. Čo je podľa vás, ako trenérky, ktorá pracuje s mládežou v oblasti gymnastiky, vaša najväčšia výzva a najťažšia úloha? Největší výzva, tak určitě dostat se co nejdál. Prostě dostat se až do té nejvyšší soutěže tady u těch malých holčiček, kterými právě utíkají. Je to oblastní přebor, u těch starších, co máme třeba pódiovku, je to mistrovství České republiky, u dalších mistrovství světa. Takže dostat se co nejdál a nejtěžší úloha, zacvičit to, co umíme.